Nissan Leaf sa stal prvým hromadne vyrábaným elektromobilom na svete, ktorý bol navrhnutý od základu a nebol založený na benzínovom modeli. Vývoj sa začal koncom 2000 rokov a sériová výroba sa spustila v roku 2010. Nissan chcel spraviť elektrickú dopravu dostupnou a praktickou na každodenné použitie. Prvé verzie mali dojazd približne 160 km, čo bolo vtedy považované za prelom. Druhá generácia, predstavená v roku 2017, získala modernejší dizajn, väčšiu batériu a systém e-pedál, ktorý umožňuje takmer jazdu jedným pedálom. V Európe je Leaf populárny medzi mestskými obyvateľmi, ktorí hľadajú spoľahlivé, tiché a ekonomické auto na každodenné jazdy. Medzi jeho výhody patrí jednoduchá údržba, komfort, nulové emisie a nízke prevádzkové náklady. Medzi nevýhody patrí absencia aktívneho chladenia batérie, obmedzený dojazd starších verzií a zastaraný interiér. Napriek tomu Leaf zostáva symbolom prechodu k elektrickej budúcnosti.